Historické jadro je najlukratívnejšou časťou mesta. Chceli by ste žiť alebo podnikať v srdci Košíc? Dobrý deň, som Henrieta Rychnavská a ako maklerka spoločnosti King Real vám ponúkame predaj nehnuteľnosť nachádzajúcu sa v tomto mešťanskom historickom dome. Ak ste na moju predchádzajúcu otázku povedali áno, určite vás moja ponuka bude zaujímať. Na predaj je celé prvé poschodie domu z prelomu 16. a 17. storočia. 2 byty so zimnou záhradou. Kedysi boli prepojené a vyrastal tu svetoznámy spisovateľ a dramatik Sándor Márai. K bytom vedie samostatné schodisko. Zimná záhrada s plochou 50 m2 vám vie poslúžiť ako reprezentatívny vstupný priestor, ktorý vás opúta jedinečnými historickými architektonickými prvkami. Nachádzame sa v dvojizbovom byte s rozlohou 102 m2. Byt prešiel kompletnou hĺbkovou rekonštrukciou a má vyhotovenú kompletnú pamiatkovú dokumentáciu. Nachádza sa tu kuchyňa, WC s kúpeľňou, a 2 obytné miestnosti. Dvere, zárubne, podlahy a nábytok sú z dreveného masívu. Atmosféru dotvárajú vysoké klembové stropy. Arkier, teda fasádny výklenok, poskytuje takmer panoramatický výhľad. Druhý, trojizbový byt má rozlohu 86 m2. Taktiež vstupujeme do kompletne zariadenej kuchyne. V kúpeľni sa nachádza hydromasážna vaňa aj sprcha. Zaujímavosťou obývačky je secesné oválne okno a krb s francúzskou vložkou a obložením z indického mramoru. Ďalšie 2 miestnosti majú ako aj tie v predchádzajúcom byte dubové parkety a bukové zárubne. Taktiež aj granitové parapety. Veľkou výhodou je, že bol vykonaný pamiatkový výskum. Okrem toho, že vám to ušetrí veľmi veľa času, dokázal, že oba byty boli kedysi prepojené, čiže je možné ich opätovné spojenie. Ak vás tieto očarujúce priestory zaujali, zavolajte mi a spoločne sa môžeme prísť pozrieť na túto nehnuteľnosť, ktorá sa môže